Ahojte všetci, ako môžete vidieť, tak dnes je tu Stanislav Viktorin, to som teda ja, budem vás sprevádzať webinárom, ako efektívnejšie obchodovať. V skratke, ku mne teda venujem sa už niekoľko rokov investíciám a hlavne teda aj aktívnemu tradingu, zastupujem teda firmu XTB, či už vo svojom voľnom čase alebo teda aj v pracovnom čase sa venujem trhom, pomáham klientom, tvorím taktiež obsah, som súčasťou napríklad živých obchodovaní. No a nejaké tie práve také, by som podal praktické skúsenosti, skúsenosti, ktoré dokážu zefektívniť vaše obchodovanie, by som vám chcel predstaviť v tomto webinári. Takže toto bude jeho hlavným účelom, trošičku sa na trhy pozrieme takou inou optikou, verím, že vám to dá znova nejaké také ďalšie popudy, k inšpirácii, ako sa teda na trhy dívať a samozrejme to, čo každý chce byť na trhu v tom svojom nejakom pohľade úspešný, takže verím, že tento webinár bude napomocný, skladal som ho fakt podľa veci, ktoré aktívne využívam, ktorým sa tak viac, menej už aj nejak vnútorne, vnútorne venujem, takže verím, že to bude veľmi, veľmi teda hodnotné pre vás a každá spätná väzba ma potom bude Určite tešiť. Úvodom teda disclaimer, samozrejme, nejedná sa o investičné odporúčanie, tento webinár je čisto v rámci edukatívnych materiálov, takže takto k tomu aj pristupujte. Tí, ktorí to vidíte prvýkrát, určite odporúčam si ten text prečítať celý. Samozrejme, budeme radi, ak sa vám páči náš content a naša tvorba, ak nás budete zdieľať, odoberať na sociálnych sieťach. Taktiež vám potom neujdu žiadne novinky, ak bude opäť nejaký nový obsah z našej strany. No a poďme už teda na obsah toho videa samotného. Takže ja som to tu rozdelil do takých 5 odsekov. Najprv sa porozprávame o dolárovom indexe, ako o takom hlavnom nejakom majoritnom pilieri forexu a teda prečo je to taký hlavný pilier forexu. No a potom ďalej prejdeme praktickejšími vecami, ako sú finančné páky, volatilita trhov, taktiež prečo je dôležité si vyberať možno tie najobchodovanejšie páry a tam mám pripravený aj taký príklad na zamyslenie. No a ďalej to budú teda obchodné seanci spojené aj teda s nejakým objemom, ktorý sa preobchoduje počas týchto seánc a ako ho ja ako obchodník viem vnímať a využiť možno do budúcna. No a naposledy, teda alebo poslednou časťou budú teda dôležitosť a význam korelácií a sezónnosti. Takže vrahníme sa na to, máme pred sebou teda dolárový index. Tak ako teda tu je zobrazené, tak dolárový index sa skladá alebo jeho kôž je tvorený šiestimi základnými menami, pričom teda najvýraznejším je euro, môžeme vidieť teda 57,6% konkrétne, takže to je najvýraznejšie zastúpenie. Potom ešte pár teda takých dodatkov, môžeme sa stretnúť ešte pod takýmito názvami USDX, DXI alebo DX. Ako som spomenul, teda skladá sa hlavne, alebo prevážna väčšina, je teda zloženie z eura. Teda z toho aj vychádza potom tá silná negatívna korelácia spolu s eurodolárom a to si na ďalšom slajde ukážeme možno také myšlienky, ako pracovať s dolárovým indexom. V podstate ja ho vnímam ako aj nejaký indikátor sily dolára voči všetkým ostatným menám, takže vieme v podstate vytvárať rôzne také dlhodobejšie, strednodobé analýzy práve na dolárovom indexe a to využívať potom pri obchodovaní ďalších menových párov a určovanie ich nejakých práve silných alebo slabých zón. Čo je možno takou aktualitou a zaujímavosťou, je klesajúca dominancia dolára práve v menových rezervách centrálnych bank, ktorá klesla za zhruba posledných 20 rokov zo 78 na nejakých 58 a stále klesá. Myslím, že tých 58 je číslo práve k poslednému kvartálu v roku 2022. Takže... Toľko úvodom k dolárovému indexu, tu už teda prevedenie do nejakej takej korelačnej mapy, čiernou je zobrazený teda vývoj na dolárovom indexe, voči tomu v modrej, alebo modrou krivkou je zobrazený vývoj eurodolára, takže tak ako vidíme, je to v podstate ako cezrkadlo, takže je tam veľmi silná negatívna korelácia, Takže upozorňujem, ak chcete obchodovať silu dolára, tak je skôr lepšie si zvoliť jeden z týchto inštrumentov, než byť na oboch zároveň, pretože v podstate ak by sme momentálne chceli povedzme špekulovať na pokles eurá, keďže je na nejakých lokálnych maximách v rámci teda toho modrého vývoja alebo vývoja modrej krivky, a zároveň nakupovať dolárový index, ktorý je na nejakých lokálnych minimách, zase tá čierna krivka, tak v podstate sa púšťame do rovnakého obchodu, keďže tieto krivky by mali potom nejak prirodzene sa od seba vzdialovať a tvoriť nejaký ten spread, nejaký ten rozdiel. Samozrejme, tak ako som spomínal, ten práve dolárový index je skvelý v tom, že teda keďže tam máme kôš šiestich mien, vieme ho využiť alebo jeho graf využiť k analýzam práve nejakých strednodobých a dlhodobých supportov, rezistencií, ktoré má, nám nemusia predikovať nejaký nadchádzajúci vývoj sily dolára napríklad len na eurodolári, ale napríklad to môže byť austrálsky dolár voči americkému doláru, na libre, na franku a tak podobne. Takže určite, určite tento inštrument nejak nezanedbajte a ak ste aktívnejší na Forexe, tak to dokáže byť veľmi takou dobrou pomocnou barličkou v rámci potom širšieho, takého širšej analýzy kontextu toho trhu. No a myslím, že k dolarovému indexu všetko, ja sa pozerám, že plynule môžeme prejsť potom teda na obchodné seanci a nejaké odôvodnenie, prečo by sme sa mali viac zapodievať práve obchodnými časmi, takže hneď ďalší slajd, teda hlavné obchodné seanci, krátky teda popisok, čo znázorňujú, prečo by sme sa im mali venovať. No a ja hneď sa pustím teda do tých hodín, takže pre nás ako obchodníkov, ak sa zameriame na Forex, ale teda aj na iné inštrumenty, je najvhodnejší čas buď teda obchodovať tú londýnsku seancu medzi 9. a 18. alebo teda New York medzi tou 14. až 23. respektíve americký akciový trh, potom medzi 15.30 až 22.00. Dôvodom môže byť hlavne teda to, že vtedy sa na trhu nachádza najviac likvidity, poskytujú nám trhy teda na najlepšiu nejakú tú poplatkovú štruktúru a zároveň aj teda hybnosť tých trhov, ktorá sa teda zvyšuje postupne s tou likviditou trhu a s tými objednávkami, ktoré na trh prichádzajú. Zároveň, čo by som upozornil, presným opakom sú nočné hodiny, konkrétne vo veľmi hrubom, zhruba od tej 10. do 1. hodiny rannej, kedy obchoduje najmenej burs, je tam aj nejaká obchodná prestávka po 11. v noci a vtedy môžeme vidieť práve rozširovanie spredov, znižujúcu sa likviditu, a rôzne teda sklzy, tí čo obchodujete v noci, takže samozrejme toto je, ja sa to snažím zameriavať na Forex, takže aj tie hodiny sú, sú tak prispôsobené Forexu, je dôležité vždy si potom sledovať, ak, ak obchodujete iné inštrumenty, či už sú to commodity, indexy, tak práve toto odsledovať cez napríklad okno informácií o danom titule a takto si to zanalizovať. Ako sme už načali teda tú tému tej likvidity a tých pohybov, tak samozrejme teda pri tých hlavných seancách v pravej časti môžeme vidieť graf eurodolára. Ja som tam zvýraznil práve teda sviečky po 9. ráno, kedy teda vidíme aj na objemovom grafe alebo takom historigrame, že sa nám teda tie objemy kumulujú, zvyšujú tým zvyšujúcim sa stĺpcom práve po 9. hodine, kedy teda otvára londýnska seanca, no a potom práve medzi tou, povedzme v hrubom, medzi druhou až štvrtou, kedy teda sa začína obchodovať v New Yorku a vidíme, že tie pohyby, tie sviečky sú vtedy najvýraznejšie, takže pre nás ako obchodníkov dostávame vtedy práve momentum v podobe najväčšej likvidity a najlepšej exekúcie obchodov, taktiež teda sa do trhu vlieva aj vyšší a nový počet objemov. Čo je ale zaujímavé, tak je to, že práve tieto zóny, tieto úrovne zvýšených objemov, ktoré sa zobchodujú, dokážu byť dobré nielen práve v tom momente, kedy, kedy sa teda ten trh ako keby rozbieha alebo tá likvidita do trhu prichádza, ale vieme sa na to pozrieť aj teda do budúcnosti. Takže tu som si už vybral taký širší graf eurodolára, máme tu zhruba dvoj týždne. No a ja som práve tieto najvyššie nejaké stĺpce objemov v spojitosti aj teda so sviečkami, v ktorých sa tieto objemy odohrali, tak som ich zakreslil do grafu, aby sme videli, že práve tieto zóny majú presah aj do tých najbližších obchodných dní a ako vy ako obchodník viete tieto zóny využiť. Takže či už sú to nejaké potom formácie e, sviečkové, nejaký pin bar, doji a podobne, ale čo skôr mňa zaujíma ako obchodníka, tak je práve rozsah tej sviečky. Napríklad tu vidíme toho 31.5. veľmi výrazný taký e, volume knod alebo taký, taký významný nárast objemov. Ak by sme si zaznačili do grafu v podstate nejaké hrany tohto pohybu, tak vidíme, že ten ten objem, ktorý do trhu vošiel, mal presah aj do tých najbližších dní, kde jednak pôsobil ako rezistencia a potom už teda ako nejaký prerazený support, ten trh mal prirodzenú schopnosť sa odrážať. Ďalší potom taký príklad môže byť ešte tu z 2.6. taktiež veľmi výrazný nárast objemov, taká zóna, ktorú si vieme teda označiť celú tú sviečku, a vidíme, že teda opäť presah do toho najbližšieho obchodného týždňa fungovala táto zóna veľmi výrazne ako zóna rezistencie, respektíve potom po prerazení fungovala už ako zóna nejakej podpory, supportu. Takže vieme aj takto, by som povedal, líšiacky pracovať s týmito zónami. Zase z toho grafu by podľa mňa nemala byť nejaká omaľovánka, mali by ste tam mať, keď tak poznačené fakt, pre vás nejaké dôležité zóny. Veľmi podobne viete napríklad pracovať aj nielen s takýmto hodinovým grafom, ale napríklad s pohybom v rámci týždňa. Hej, takže vždy napríklad jeden týždeň a najvýraznejšie objemy v tom týždni by mohli reprezentovať jednu zónu, ktorú využijete v tom najbližšom obchodnom týždni. Takže tiež ako týmto videom sa nesnažím dávať priamu nejakú radu, ako som aj spomínal v disclaimeri, nemá to byť o nejakom investičnom odporúčaní, ale je to skôr taká myšlienka, že akou ako cestou sa zamýšľať nad tými trhmi a vytvoriť si skôr taký nejaký nadhľad, než to, aby vás každý pohyb na tej sviečke nejak do toho trhu vťahával a povedzme nutil obchodovať, lebo o tom to určite nemá byť. Takže to je druhá časť v podstate objemov, ktorú by som ukončil. No a poďme sa pozrieť trošičku na taký biznis pohľad, ako, ako to vnímať ako možno biznismen. Viem, že to znie tak uh, možno tiež nadnesenie, ale, ale je za tým skrytá tiež taká zaujímavá myšlienka práce práve s nejakou mojou nákladovosťou ako obchodníka, ktorú budem znášať. Takže začal by som zase z Máme tu pred sebou teda koláč uh, najobchodovanejších menových párov ako môžeme vidieť, tak v podstate 55 všetkých obchodov prebieha na troch pároch, a to je teda eurodolár, dolár s jenom a libradolár. Takže ak chcem vyhľadávať fakt veľkú hybnosť, dobrú likviditu, dobrú poplatkovú štruktúru, tak sú to práve tieto tri menové páry. Samozrejme, tie obchodné príležitosti môžu byť aj na ostatných pároch, ale tu sa práve bavíme o nejakej tej zaujímavej nákladovosti pre mňa ako obchodníka. No a čo ja ako obchodník by som mal vyhľadávať alebo analyzovať, tak vždy je to nejaká priemerná volatilita trhu, s ktorou pracujem, teda to moje očakávanie toho pohybu, z ktorého dokážem zarobiť a samozrejme aj ten nejaký náklad, čo je teda hlavne pre nejakých krátkodobejších obchodníkov spred, Môžeme si tam preniesť potom napríklad aj ceznočné poplatky, teda svapové poplatky, to koľko ja platím Danému brokerovi za to, že môže mať pozíciu otvorenú aj cez noc alebo viac dní. Zhrnutím tohto slajdu, ja ako obchodník by som to mal brať ako biznis a mal by som hľadať najlepší pomer čo najnižšieho spredu a možno čo najvyššej volatility daného trhu. Aby som mal teda najlepší pomer toho, čo zaplatím do trhu a aký priestor k zárobku na tom trhu mám, pretože samozrejme je to volatilita, ktorá, ktorá, potom nám dokáže zúčtovať tie naše obchody. No a tu už teda taký príklad, tu si pokojne môžete toto video aj stopnúť. Máme tu tri páry, teda eurodolár, eurofrank a libra austrálsky dolár, kde som teda zobral nejakú priemernú dennú volatilitu za posledné obdobie a taktiež aj priemerný denný spread alebo cieľový denný spread, no a skúste sa zamyslieť teraz, že ktorý z týchto trhov vám ponúka najlepší pomer toho, koľko vy zaplatíte za vstup do toho obchodu, alebo za ten obchod ako taký, a aký priestor k zárobku vám dá volatilita daného trhu. Takže ja myslím, že ste si to, ak ste si to stopli, tak ja idem ďalej, no a v podstate na prvom mieste sa umiestnil, aj keď teda ten denný priemerný pohyb nie je najvýraznejší, pretože výraznejší má Libra s austrálským dolárom, ale pomer 0,0125 dáva na prvé miesto eurodolár, pretože tam máme nízky spread. Ďalší je teda Libra austrálsky dolár s pomerom 0,0194 a na poslednom mieste je euro s frankom, kde teda tá nákladovosť je pomerne vyššia ako napríklad u takého eurodolára alebo libry austrálskeho dolára. Takže tiež jedna z myšlienok, ako, ktorú dokážete využiť nielen na Forexe, ale napríklad ak ste komoditný obchodník alebo obchodník na indexoch, tak tá blízka korelácia tých jednotlivých trhov neznamená to, že musíte obchodovať všetky tie trhy. Vy si viete presne takouto metódou zvoliť trh, ktorý vám ponúka práve najlepšiu príležitosť alebo najlepší pomer vašej nákladovosti a tej nejakej dennej priemernej volatility, ktorú na tom trhu dokážete spracovať alebo s ktorou dokážete obchodovať. No a volatilita ako taká má aj ďalší presah. Uh, vieme s ňou pracovať napríklad počas fundamentov a vie nám pripraviť, alebo my ako obchodníci sa vieme pripraviť na to zhruba aká veľkosť jej uh, aká veľkosť toho pohybu v tom danom fundamente môže byť. Takže my si môžeme analyzovať aj samotné fundamenty. Ja tu mám výstrih práve, myslím, že toto boli konkrétne zasadania Rady FIMC alebo amerického Fedu kde vidíme práve nejaké priemerné hodnoty 15-minútovej volatility, ktorá bola zhruba tých 18 pips a zhruba 4-hodinovej nejakej potom následnej volatility, ktorá bola zhruba niekde na úrovni 50 pips. Takže takto, ak si dlhodobo skladám, a môže to byť buď nejaký vlastný vzorec, máme pomocné indikátory, ja som tam spomenul nejaké ATR, Bollingerové pásma, alebo potom aj externé weby, prípadne do Excelu si môže človek tieto dáta stiahnuť, a následne s tým vieme pracovať, čo už som zobrazil teda napravo v grafe. A v podstate tie bližšie šedé pásma sú práve zobrazené v vzdialenosti tých 18 až 20 pips, takže to je nejaká krátkodobejšia volatilita a krátkodobejšia zóna, s ktorou môžeme počítať, že v tých najbližších minútach ten trh počas toho fundamentu sa na tieto úrovne dostane. No a ďalej potom druhý krok je ešte teda tie čierne pásma, tie vzdialenejšie, to je práve tá dlhodobejšia volatilita, ku ktorým je veľká pravdepodobnosť, že ten trh dôjde z tej aktuálnej ceny, ktorú tam máme. Takže toto je niečo, s čím ja ako obchodník pracujem. Je veľmi dobré v podstate takéto veci si uvedomovať a zakomponovať ich do svojho plánu, ak chcem počas fundamentov obchodovať. Samozrejme, sú tam iné riziká ako sú napríklad sklzy, nižšia likvidita možno, pretože niektoré tie obchodné príkazy sa počas tých dôležitých fundamentov z trhu stiahujú, ale toto je možno fakt taká predpríprava, ak aj ja ako obchodník mám nejaký dlhodobejší trade, chcem ho tam udržať a chcem si napríklad stanoviť nejaké limity, po ktorých už napríklad nemá zmysel ten obchod po tom fundamente držať. Takže myslím, že toto je posledný slajd k, k volatilite. No a môžeme sa pozrieť teraz bližšie na, na, na to, s akými pákami dokážeme pracovať pri Forexe, pretože tiež je to jedna z nevyhnutných vedomostí, vedieť teda, že v podstate aká je moja najmenšia nejaká pridaná hodnota, ktorú do toho obchodu musím dať, aby som mohol vôbec obchodovať. Tak finančné páky na Forexe delíme medzi dve skupiny a to je teda hlavné menové páry jednak 30, takže moja marža alebo moja zábezpeka, ktorú do obchodu dávam je 3,33 objemu z obchodu pri pároch, akými sú australský dolár, novozelandský dolár voči americkému doláru, vedľajších a exotických pároch je páka znižená maximálne jednak 20 a to znamená, že moja zábezpeka alebo môj podiel na tom obchode musí byť minimálne 5%, to je tzv. marža, ktorú ja do toho obchodu vkladám alebo ktorú mám blokovanú počas držania tej transakcie na svojom účte. Takže potom niečo ešte praktickejšie k pákam v platforme, takže takto ich dokážeme nájsť, ak si klikneme, toto je konkrétne z počítačovej platformy alebo webovej, teda desktopovej alebo webovej platformy. Ak si kliknete do grafu pravým tlačidlom a zvolíte si prvú možnosť nová objednávka, tak toto okno na vás vyskočí. No a v podstate vidíme tam tri kolónky, ja som tu vybral euro, dolár a euro novozelandský dolár. Zvolil som objem 1 mikrolód, aby teda sme začali od toho najmenšieho dieliku. No a tento objem, ako ja mením, tak sa mi mení hodnota kontraktu. To je v podstate hodnota, s ktorou, ktorú si viem fyzicky predstaviť, s ktorou obchodujem. A tretia, tretia časť alebo tretie poličko je marža, to je práve ten môj vklad alebo môj podiel, ktorý vkladám ako zálohu do tej transakcie, takže tu som to aj popísal vlastne v tom texte. No a vidíme, že euro-dolár ako taký uh, môj podiel je 1,30, teda 33,30 eur, ak obchodujem jeden mikrolot, čo je hodnota 1000 eur. Ak by sme sa pozreli na euro novozelandský dolar, ten spada teda do exotických menových párov alebo vedľajších menových párov a tam je teda páka jednak 20, takže ja vkladám maržu 50 eur, to je 1 dvaciatina z tisíc eurového kontraktu, takže takto je dôležité s tým pracovať. No a tu som si pripravil ešte pár takých praktických ukážok na Forexe teda štandardne čo si vieme predstaviť pod jedným mikrolotom, teda 0,01 lotom, na Forexe je to 1000 jednotiek tej prvej meny, takže vidíme euro, dolar, prvá mena je eur, 1000 euro je jeden mikrolot, veľmi podobne aj v tom druhom e, príklade. No a potom ešte pár takých zaujímavostí s indexov, ropy a zlata. Pri DAXe je to teda jeden mikrolot, jedna štvrtina kontraktu, takže to je taktiež jedna štvrtina ceny v grafe, pretože 0,04 lota je jeden celý kontrakt na DAXe. Pri US 100 alebo teda NASDAQu je to veľmi podobne, je to teda 1 pätina kontraktu, teda 1 pätina ceny v grafe, to je rovné 0,01 lotu, pri ROPE to je 10 barelov, takže cena grafu krát 10, to je 1 mikrolot, no a na zlate 1 mikrolot, 0,01 lota predstavuje 1 uncu, takže cena v grafe krát 1. Čo sa môže meniť, tak práve pri tých... Trho, ktoré sú kotované v Amerike, teda určite je to ropa, zlato, US stovka, tieto ceny v grafe sú kotované v dolároch, preto tam môže byť práve tým kurzo, tou kurzovou zmenou iný rozdiel alebo nejaká nerovná hodnota oproti týmto príkladom, ktoré som tu dal. Potom je ešte taká možnosť si kliknúť na túto menu, a tu máte počkratnutú a ak na ňu kliknete, tak máte možnosť merať ten váš objem obchodu alebo hodnotu kontraktu aj v iných jednotkách, v iných menách. Takže tiež taká možno nápoveda, ako sa na to pozrieť. No a plynule teda prechádzame do poslednej časti a tu je teda taký, neže, nechcel by som dávať úplne príklad, ale také zamyslenie, že prečo sú dôležité korelácie, poznať korelácie a poznať sezónnosť trhov. Takže poďme na tie korelácie najprv. Myslím si, že toto vás trošičku vystrašilo. Ja tiež, keď som to videl prvýkrát, ale nie je to nič strašné. V podstate máme tu zobrazené všetky korelácie tých základných menových párov, tak ako ich poznáme. Môžeme sa venovať pokojne len prvému riadku, ktorý je teda euro-dolár a čísla v podstate od 0 po 100 alebo od 0 po minus 100 zobrazujú silu korelácie. Čím viac sa blížime zelenej, teda blížime sa stovke, to je skoro plná korelácia, Čím viac sa blížime minus stovke, tak to je skoro presná negatívna korelácia. Tu sme napríklad videli v úvode, ak si to môžete potom vrátiť video, tu uvidíte negatív, skoro úplnú negatívnu koreláciu na dolarovom indexe voči euru. Hej, že teda tie grafy idú zrkadlovite proti sebe. Je nevyhnutné to poznať, pretože ak by som si povedal momentálne, že vidím príležitosť na nákup eura a zároveň aj euro kanadského dolára alebo EurCAD tak zistím, že síce sú to dve rôzne trhy, ale ich korelácia je 86% pozitívna, tak v podstate dôjdem na to, že ten môj obchodný prístup alebo tá moja obchodná myšlienka je totožná. Takže ja ako keby som obchodoval jednu myšlienku, len to mám na dvoch trhoch. Takže e, takýmto prístupom je veľmi dobré nad tým sa zamýšľať. Zároveň, ak by som chcel napríklad nakupovať euro-dolár a v tom istom momente predávať dolár s frankom, pretože tiež by som tam videl príležitosť, tak je to to isté. Tieto trhy idú veľmi výrazne proti sebe negatívne a je to v podstate jedna a tá istá myšlienka, a takýmto prístupom si len ako keby multiplikujem ten kapitál do jedného obchodu. Čo ja ako obchodník by som mal hľadať? Tak mal by som hľadať trhy, ktoré majú žiadnu alebo minimálnu koreláciu, teda pohybujú sa v blízkosti nuly a blízkosti týchto úrovní. Takže napríklad, ak budem obchodovať eurodolár a chcel by som analyzovať nejaký trh k tomu, tak z tejto tabulky alebo z tohto riadka mi vychádza, že pre mňa by mohol byť zaujímavý ešte napríklad analýza EUR, NZD, NZD v aud -HF a napríklad USD-CAD, alebo ešte aj AUDE, NZD, ktoré v podstate môžeme vidieť, že sa hýbu pomerne blízko nuly a nemajú nejakú záväznú koreláciu voči EUR. Takže určite táto tabuľka je dlhodobá, takže aj ten webinár sa snažím robiť nadčasovo, takže ak sa k nemu vrátite o rok, myslím si, že s veľkou presnosťou. Uh, budú tieto, tieto, hodnoty platiť. Ono je to aj tak niečo, čo potom do seba vstrebáte a dokážete už nejak, myslím, že tak vnútorne s tým pracovať, že keď budete na trhu eurodolára a prepnete sa do USDHF, tak si poviete, a počkať, že uh, tu teda mám veľkú negatívnu koreláciu s eurom, tak musím si dávať na to pozor, aby som si zbytočne len nenavýšoval uh, tú svoju expozíciu v jednej a tej istej myšlienke. No a čo je dôležité poznať teda okrem korelácie aj sezónnosť trhu, to je teda zároveň aj taký posledný môj hint pre vás, taká nejaká myšlienka alebo námed na zamyslenie je sezónnosť trhu a tu som si vybral teda sezónnosť v ľavohore máme britské libry voči doláru, no a potom je tu ešte sezónnosť eura. Tieto grafy dokážete nájsť, v podstate viete si selektovať vyslovene, že aká mená alebo aký inštrument vás zaujíma, myslím si, že minútovým googlením dokážete nájsť, ak by ste niečo nenašli, niečo špecifickejšie, pokojne mi napíšte, pozrieme sa na to. Každopádne je dobré sa nad tým zamýšľať. Tu v podstate to máme podelené v rámci teda osy X, máme teda percentá pohybu alebo nejaký odhad vývoja, no a na, na osy Y máme potom mesiace od januára, decembra. Je to dlhodobá sezónosť, no a napríklad na takom eure, Zistíme, že ak ja by som si povedal, že chcem teda eurodolár alebo vidím príležitosť v nejakom šorte eurodolára práve v decembri, tak zistím, že moja myšlienka ide dosť výrazne proči, proti sezónnosti toho trhu alebo dlhodobej sezónnosti toho trhu, pretože vidíme, že práve december je jedným z najvýraznejších rastových mesiacov v roku pre eurodolár. Naopak moja šortová myšlienka na euro by mohla byť veľmi zaujímavou a úspešnou práve začiatkom roka, niekedy počas januára, kde vidíme, že fakt dlhodobo je tá sezónnosť naklonená proti euru práve počas januára. No a takýmto, takouto analýzou vieme si opäť dať ďalšiu nejakú stavebnú látku toho, toho svojho obchodného systému a nejaký taký varovný palec, že napríklad ak vidím fakt v januári nejakú veľmi silnú nákupnú príležitosť, tak dvakrát sa nad ňou zamyslím, pretože vidím, že tá dlhodobá sezónnosť je skôr proti euru a zvážim napríklad zníženie objemu alebo nejaký striktnejší money management. No a ešte teda graficky, tu som teda vybral najstratovejšie mesiace pre euro, tými sú teda január, august a október, tak to teda potom ešte vizuálne, no a naopak teda tie najrastovejšie mesiace, e, samozrejme môžete tam vidieť niečo iné, ale pre mňa teda tie najzásadnejšie boli maj, júl, prípadne ešte september, to je takéto odlepenie od leta, no a závere roka jednoznačne december býva historicky najsilnejší na euro, takže e, ešte taká, taká myšlienka, ako s tým pracovať. Analýzu napríklad toho, toho Libra, Dolára nechám už na vás, takže to som vám chcel nechať priestor ako takú nejakú, môžeme povedať, domácu úlohu alebo prípadovú štúdiu pre vás. No a za mňa je to všetko, teda prešli sme si ako dolárový index, jeho nejaké teda vplyvy na zvyšok Forexu, prešli sme si teda páky, ako s nimi pracovať, ako ich chápať ich v spojitosti s hodnotou ktorú obchodujete na trhu, sezónnosti, korelácie, no a taktiež aj najdôležitejšie veci, akými sú obchodné seanci, ich likvidita, práca s nejakými objemami do budúcna, no a za mňa tiež veľmi dôležité aj teda výber vhodných obchodných párov. Ja veľmi pekne ďakujem, teda, že ste tu so mňou vydržali až do tohto momentu. Teším sa teda na ďalšie vysielania a verím, že toto video pre vás bolo hodnotné. Určite budeme radi za každý like prípadne nejaký odber.